Keď uvažujeme nad tým, že by sme chceli začať podnikať, veľmi častou prekážkou býva nezodpovedaná otázka, kde nájsť nápad na podnikanie. Ak chcete nájsť nápad na dobré podnikanie, tak toto video by vás mohlo zaujímať. Vítajte na videokanáli Martina Prodaje, vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde vám už od roku 2008 prinášam témy od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Na začiatku tohto videa som avizoval, že sa budeme dneska rozprávať o téme, kde nájsť nápady na podnikanie. Predtým, než sa pustíme do samotnej témy, tak budem veľmi rád, pokiaľ dáte like alebo sa prihlásite k odberu tohto videokanála. No a teraz už poďme na samotnú tému. A veľmi často je to problém takých tých začínajúcich podnikateľov, ktorí skutočne majú ten zámer, chcem začať podnikať, chcem možno niečo vytvoriť, ale neviem úplne, kde presne začať. Prirodzene potom tu máme skupinu ľudí, ktorí majú veľmi presne a jasno v tom, v čom budú podnikať. Ale takisto, kde prišli oni na ten nápad? Odkiaľ sa objavila v hlave tá svietiaca žiarovka, ktorá ich nasmerovala tým alebo onakým smerom? Poďme si na to odpovedať. Poďme si najprv uvedomiť, o čom vlastne každé podnikanie je. Aký princíp je spoločný pre každý biznis model? Či už je to kaviareň, či už je to autoservis, či už je to pekáreň, obchod, akýkoľvek e-shop. Na čom sú postavené tieto biznis nápady? Aký biznis princíp je pre nich spoločný? Skúste možno trošku zauvažovať aj vy sami. Pokiaľ sa pohybujete vo sfére podnikania, biznisu a podnikateľských nápadov, alebo pokiaľ ste všímavý zákazník, tak si uvedomíte, že všetky úspešné podnikateľské nápady majú niečo spoločné. A ten spoločný menovateľ je, že riešia nejaký problém. Alebo riešia nejakú potrebu. Ono problém alebo potreba je v podstate to isté. Pokiaľ som hladný alebo smedný, tak mám problém a tento problém je nejaká potreba. Táto potreba ma potom bude smerovať či už do kaviarne, do reštaurácie alebo k nejakej studničke s vodou, pokiaľ som niekde v prírode. Samozrejme, taká lesná studnička nie je nejakým spôsobom monetizovaná, vďaka Bohu za to a dúfajme, že to tak zostane. Ale pokiaľ sa pohybujem naozaj v bežnej lokalite, bežného mesta alebo bežného sídliska, tak v podstate akýkoľvek problém budem mať, tak nájdem niekoho, kto našiel riešenie, ktoré mi ten problém alebo tú potrebu pomôže vyriešiť. Či už je to autoservis, ktorý rieši problém pokazeného auta, alebo je to obchod s ošatením, ktorý rieši problém toho, že mi je zima. Čo myslíte, v akom časovom období alebo v akej situácii sa v obchodných domoch začne predávať veľa dáždnikov? Vtedy, keď je pekne, keď je slnečno, keď je pekný jarný deň, alebo skôr vtedy, keď vonku prší, leje, je sichravo a pokiaľ by ste vyšli von, tak by ste na fleku zmokli. Samozrejme, opäť, dáždniky riešia nejaký váš problém, nejakú vašu potrebu. Potrebu zostať v suchu. To znamená, že keď máte z toho obchodného domu niekam výjsť a nemáte auto alebo nemáte nepremokavé ošatenie, tak veľmi je pravdepodobné, že sa budete obzerať v tom obchodnom dome po nejakej predajni, kde zrovna predávajú dážniky. Čiže všetky biznisy, keby sme to mali zosumarizovať, všetky biznisy majú niečo spoločné. A totiž to, že riešia nejaký problém, riešia nejakú potrebu. Teraz otázka, samozrejme je otázka za milión dolárov, je, že kde tie potreby nájsť. A tu na v podstate máme také dva základné princípy alebo také dva základné prístupy. Pri tom prvom musíte byť veľmi všímaví. Pri tom druhom musíte byť veľmi kreatívni. Poďme si to rozklúčovať. Čo znamená nájsť problém s pomocou všímavosti alebo vnímavosti? Každý autor nejakého biznis projektu alebo nejakého podnikania
vždy na začiatku mal nejaký vhľad, ktorý vychádzal z pozorovania toho, čo sa okolo neho deje. Okolo nás neustále dochádza k rozličným interakciám v reálnom svete, v priestoroch, kde sa stretávame, v práci, v domácnosti, na detskom ihrisku, v škole, v škôlke a tak ďalej a tak ďalej. Všade sa objavujú nejaké problémy, ktoré potrebujú byť vyriešené. Všade sa objavujú nejaké potreby, ktoré si žiadajú byť naplnené. Takže pokiaľ chcete vsadiť na podnikateľský nápad, ktorý vznikne z vašej všímavosti alebo z vašej vnímavosti, tak si všímajte situácie, v rámci ktorých ľudia riešia nejaký problém alebo majú nejakú neuspokojenú potrebu. Povedzme veľmi jednoduchý príklad. Pred mnohými rokmi bola štandardná situácia a samozrejme stretneme sa s ňou aj dneska, že v obchode pri nakupovaní zostanete stáť vo fronte. Je otvorená jedna alebo dve pokladne. Možno daný obchod viac pokladní ani nemá. Toto je problém, toto je potreba, ktorú tí daní ľudia v tom rade zrovna aktuálne majú. Byť čo najrýchlejšie obslúžený. A teraz môžete si naozaj stáť v tom rade vy sami a položiť si otázku. A to je veľmi dôležitá otázka, kľúčová otázka. Čo je potrebné, aby sa stalo, aby sa tento problém odstránil? Aké riešenie by nám pomohlo v tejto situácii s tým, aby v tej jednej alebo dvoch radách nestálo toľko ľudí? No a dneska už viete, že riešiteľ tohto problému prišiel s mnohými inováciami. Spomeniem len dve, s ktorými sa môžete stretnúť už reálne v súčasných hyper- alebo supermarketoch. Prvá je, že sa zriadia samoobslužné pokladne. Samozrejme, teraz si poviete, že to je jasné, to je úplne samozrejme. Áno, keď už je to objavené, keď už to niekto funguje, tak už je to jasné, už je to samozrejme, už je to zrejmé. Ale samoobslužné pokladne pred 10-15 rokmi neexistovali. To znamená, teda minimálne u nás, neviem ako vo svete, ale ja som sa s nimi nestretol. Ale skrátka, dobre, niekto ich musel vymyslieť a vymyslel ich presne na podnet toho problému, tej neuspokojenej potreby, ktorú mali tí ľudia, ktorí v tom rade stáli. Takže to je tá jedna cesta, cesta všímavosti a vnímavosti. Pozerať sa okolo, všímať si, kde sú nejaké problémy, s čím sú ľudia konfrontovaní a ako by som ja k tomu mohol prispieť. Cesta kreativity je podstatne náročnejšia, pretože v podstate ide o vytváranie potreby, ktorá ešte neexistuje. V biznise sa tomu hovorí aj stratégia modrého oceánu. Je to skôr taká analogia alebo taká metafora, kedy vlastne v rámci nejakého trhového prostredia si vytvárate trh, kde nemáte ešte vôbec žiadnu konkurenciu. Je prirodzené, že pokiaľ nájdete trh, kde je nejaká potreba, nejaký dopyt po niečom a ste tam prví, tak de facto máte monopol. No a teraz otázka je, že ako z tohto kreatívneho prístupu vydolovať nejaký podnikateľský nápad. Už si to nepamätám, ale opäť to bolo hodne dávno, možno 15, možno 20 rokov dozadu. Steve Jobs vo svojom známom slávnom keynote, kedy predstavil prvý iPhone. Dovtedy nikto nemal potrebu mať telefón s dotykovou obrazovkou. Dovtedy nikto nemal, respektíve možno aj mal, možno mal nejakú víziu, nejakú predstavu, že ako by to mohlo vyzerať, ale nikomu sa nepodarilo urobiť skutočne funkčné, populárne, relatívne dostupné a masové riešenie pre obrovskú skupinu ľudí, ktorí ako náhle ten produkt uvideli, tak im to naštartovalo novú potrebu. Samozrejme, Jobs bol vizionár, Apple bola vizionárska firma, ale určite by sme v biznise našli mnoho takých príkladov, možno trošku menej než tej predchádzajúcej ceste, ale našli by sme situácie alebo prípadové štúdie, ktoré práve vytvárajú biznis z toho, kde ešte žiadna iná potreba nebola. A to je práve o tom, že ako nájsť takú tú potrebu. A tu je veľmi dôležité, aby ste hodne rozumeli
ľuďom, aby ste rozumeli ich návykom, ich zvykom, ich potrebám, tomu, čo robia, aké sú ich dennodenné návyky, ako žijú, ako vychovávajú, ako sa dopravujú do práce, ako pracujú. A v týchto kategóriách môžete, samozrejme, nepoviem vám žiadny nový nápad, pretože to je to kreatívne, to je tá ťažká robota, ktorú musíte urobiť, aby ste si v tej množine tých potenciálnych riešení, pretože v tej množine problémov toho, s čím sa ľudia stretávajú, tak existuje množina potenciálnych riešení a za tými riešeniami sa skrývajú potenciálne biznis nápady, ktoré môžete potom pretaviť do nejakého podnikateľského biznis plánu, ktorý potom neskôr môžete monetizovať. Takže odkiaľ sa berú podnikateľské nápady, odkiaľ sa berú biznis nápady? V princípe je možné povedať zo pár vecí, ak by sme to zosumarizovali. V prvom rade sa berú tam, kde je nejaký problém alebo nejaká potreba. Môžete ich nájsť na miestach, kde si budete všímať alebo vnímať to, čo ľudia potrebujú, alebo kde majú nejakú nenaplnenú potrebu. No a po tretie, môžete byť kreatívni a môžete zase rozmýšľaním, špekulovaním v nejakej množine správania a života ľudí nájsť potrebu, ktorú ešte nikto neobjavil a tým si v podstate vytvoríte takú tú stratégiu modrého oceánu. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, dajte mu like, subscribnite sa k odberu tohto videokanála, takisto nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde nájdete množstvo zaujímavého obsahu. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a teším sa na nejaké ďalšie zaujímavé video. Majte sa!